Začal nikto z United nehrá dobre, mm -hmm. takže vlastne tam tie výkony ťažko hodnotiť, hej, že vlastne, mm -hmm. vlastne všetci hrajú zle. Jo, tam tak maximálne ako proste fanby sa ktoré je výborné. <laughs> Čo hravíš na Garnáčov gol? Já mám nádhera, to je ako... Ty jo, Prostě kvůli Až... tomu koukáš na fotbale, reálne. to je... To je, jako... to je no. Proste. Jako takhle, jeho výkon nebyl vůbec dobrý, jo. On obecně je v téhle sezóně fakt špatný. Ale Zúba ten gól byl neuvěřitelný, no. Riešíme žáčečko, nemá útočníka. Jovič, Žirút, Okafor. Okafor nedostáva, priestor. Hmm. Žirut je odpísaný, starý. Nesem, že to vyzerá nejako dehonestujúco. A Jovič je Jovič. Ja viem, že no má nejakú históriu s Interom, a na to asi nehráme v Taliansku. No, Myslíš, by že by, tam proste, že by tam nehral? Ale tak jasne, že by tam hral. On by hral podľa mňa ako všude, kromne Neapole, že majú hral. Ahoj, vítam vás u nového podcastu. Je tady další díl Rozkecána a klasická zdraví úderná dvojka Veľko a Práža. Ahoj. Ahoj Práža. Velko, pojď nám říct, co budeme rozbírať, co budeme probírat, co máme na Hero, kromě toho, že je to banda retardů tady ve skupině na Discordu a, a tak. Uh, na hýro se pozrieme na uh, garnáčové nožnice, mm. Samozrejme samozřejmě trošku aj v štýle, co se vlastně v tom zápase udělalo, plus nějaké novinky z tábora Manchester United, mm -hmm. keďže se nám Donny van de Beek trošku rozprával. Uh, ticho neboli ani fanúškovia Evertonu napríklad v tomto zápase. Pozrieme sa na nejaké prestupové špekulácie alebo veci, ktoré sa riešia v súvislosti s prestupmi, či už to je Real Madrid, Arsenal uh, a nejaké ďalšie prestupy. Takže myslím, že kopu opäť tém takých kratších väčšinov, ale my sa nikdy vždycky niekde tak zašprtáme v nejakej téme a tam strávime hodne veľa času. Yes, yes, yes. No a samozrejme veľko píše články. Uh, sledujú sa na Discordu streamy, takže sa se máte na co tešiť a zároveň pokud ste tak trochu retardí, tak sa týk budete cítiť ako doma. No je to pravda. Takže tak. Uh, ja by som no a... ešte dodal, že včera sme mali takého nového člena uh, uh -huh. na, na Discorde, myslím, že pod prezivkou Hrubas alebo niečo také, pozdravujeme. <laughs> a ten rozprával, že má rád svojho toho nejakás, asi bývalého šoféra autobusu, lebo že ten, keď ich vozil do školy, takže vždycky počúval naše podcasty na celý autobus. Kurva, <laughs> tak to cením. <laughs> pozdravujeme autobusára, yes. hrubasa. Zdravíme, zdravíme do busu, dúfam, že to tam teďka je live. Je to tak. No a čo sa týka youtube tém, tak pozrieme sa na situáciu v Barcelone, respektíve naša na pretože začínajú sa, vlastne, začína sa riešiť, či je vlastne teda vhodným manažerom pre Barcelonu a či dokáže tú Barsu nejako ďalej posunúť. Mm -hmm. Pozrieme sa na tie dva veľké zápasy, ktoré sa odohrali v sobotu. Takže to je Liverpool a City a Newcastle a Chelsea. Tá Chelsea budeme rozoberať trošku opäť, keďže sme ich tak vychválili a oni potom dostali štvorku od Newcastle. Je to tak. Je to tak. Takže <laughs> začíname, začíname zápasom teda Barcelony ten zápas sa odohral vlastne, tak dá sa povedať, že skoro súbežne so zápasom City vs. Liverpool, takže my sme pozreli práve City vs. Liverpool a toto sa pozrelo iba tak jedným očkom. Každopádne, a nie ide o ten zápas, ale ide skôr o nejaký, že bigger picture, alebo o niečo viac ako iba tento zápas a možno o nejakú poslednú, poslednú formu, ale poďme pekne po poriadku. Takže, Raijo Vaikano remizovalo s Barcelonou, teda jedna Jedna po ďalšom neveľmi presvedčivom výkone výkone Barcelony. Barca dokázala uh, teda dominovať, to sa asi nejako očakáva, ale nedokázala si vytvárať až také veľké príležitosti. Uh, jediný gól, ktorý vlastne strelila, tak bol vlastne uh, vlastný gól stopéra stopéra Vajekána. No a Xavi sa na tento zápas vyjadol štýlom ako je to iba úrivok z jeho celého dlhého vyjadrenia v ktorom povedal, že v minulej sezóne sme vyhrali Ligu a Super Pohár a nevedomky to spôsobuje mierne uvoľnenie alebo stratu koncentrácie. Tak toto ďalej nemôže ísť a chceme vyhrávať tituly, musíme tomu dať viac. Druhý polčas bol už trošku lepší, ale musíte si spomenúť na ten prvý polčas, ktorý teda nebol, nebol, dobrý. Ak sa pozrieme na aktuálne postavenie Barcelony, tak sú na 4. mieste, dá sa povedať, že relatívne v pohode, keďže majú nástup na 5. Sosiedat 6 bodov, to je dostačujúce po 14 kolách. Na treťom mieste sú atléti Žirona a na prvom Real Madrid s tým, že ešte Žirona bude dneska dohrávať zápas proti Bilbao. Pre vás, ktorí to počúvate na YouTube, tak v pondelok ho teda dohrávali, čiže možno nejaké zmeny tam na tom prvom, druhom mieste nastanú. Každopádne aktuálne teda v pondelok o pôl 6. Barcelona 31 bodov, prvý Real 35, čiže štvorbodový náskok Realu Madrid. Luky, ak zatiaľ teda ešte nepôjdeme k Šavimu, ale pozrieť sa na túto tabuľku, La Ligi, Real, Girona, Atleti, Barcelona a potom práve Sosiedat, tak čo hovoríš na štvrté miesto Barcelony? Pretože podkaz o Barcelone bude mať až niekedy behom Vianoc, to tak plánujeme, takže mm -hmm. ako to vidíš, ako to vnímaš, že dostačujúce, nedostačujúce... Ne, tak zatím to jako určitě ze strany Barsi dobrý, už jenom to, že před tebou Žirona taky jasný, že ta sezona není úplně ideální, přestože oni samozřejmě mají skvělou sezonu, tomu jako žádná. No jasné, to je to. Ale, ale těch ztrát tam bylo relativně dost a ani herně to není, víš, že ani ne všechny zápasy byly úplně přesvědčivý i herně, takže samozřejmě to jako není ideální, ale pořád si myslím, že má Barcelona nejlepší kádr v Lalize a že by Laligu hmm. La Ligu měli zvládnout. Bo to aspoň ako ako čisto kolo... na papier, čisto na papieri podľa aj mňa, akože podľam najlepší káder a možno mm -hmm. nejakých najmenej takých že viditeľných problémov, mm -hmm. ale vidíme jednoducho že už majú 4 remízy, majú aj tú prehru proti Realu Madrid. Mm -hmm. A ty si to porovnáva so Žilronom, tak tam to je také blbé porovnávanie, lebo oni sú vlastne pred, pred každým skoro a prakticky mm -hmm. aj nestrácajú, hej? že jedna prehra, jedna remíza. Mm -hmm. Ale na Realu 4 body, Atléti teda sú pred nimi, Atléti majú brutálnu formu. A aj tie výkony sú oveľa lepšie. Ako možno aj v, v, v porovnaní s Barcelonou, takže určite nie veľmi dobré. Ak by si si mal Luky teraz nejako typovať, že kto podľa teba to nakoniec urve v tej lágie, tak ako, ako by si sa rozhodoval? Jako furt si myslím, že spíš vyhraje Barça než Real, titul. Ale. Mm -hmm nešel bych jakoby do toho, mm, že Barsa vyhraje určitě titul, protože podle mě Atletico bude do toho taky mluvit hodně, silne. jako silně. To je Ale je právě kdy... můj tip, to je právě můj tip, že Atleti mm -hmm. to toho roku dají. Mm. takhle, myslím si, že to bude spíš Barsa nebo Atletico než Real, přestože Real je teďka zatím ještě první furt, nebo v době, mm -hmm. kdy to nahráváme. Jo. Jo. Takže... Já, jsem že Uh, ako samozrejme, podľa mňa tá Barcelona by mala byť taký, že papirovom akože najväčší favorit, hmm. ale nejako každým ďalším zápasom, ktorý vlastne odohráme alebo ktorý sa odohrá, lepšie povedané tak atleti ma presvedčujú, že tá forma proste ide nahor zlepšujú sa, hrajú fakt dobre majú vo, vo výbornej forme hrajúceho Griezmana, majú vo výbornej forme hrajúceho Moratu a samozrejme aj ďalších hráčov, ale aj Strlecky, teda to nie je taká, taká typická Simeonovina, nazvem to, keďže oni už dali 30 golov v tejto sezóne, vlastne dali iba o gol menej ako Reala uh -huh. ktorí sú v tomto smere najúspešnejší. Plus, takže jednak nejaké ofenzívne zlepšenie alebo nejaký lepší prejav. Plus samozrejme, že OK, aktuálne teda dostali 12 golov, čo mimochodom aj tak veľmi dobré číslo, inými slovami druhá najlepšia defenzíva. Ale u mňa rozhoduje taký faktor, že poznáme Simeoneho a vieme, že on to pre mňa dokáže prepnúť do toho, Simeonovského štýlu a to by mohlo podľa mňa atletom celkom aj tak vyhovovať, že teraz hrajú pekne, ale vieme, že väčšinou tá druhá polovica sezóny je taká už skôr o výsledkoch, že väčšinou si tú mienku o nejakom týme, že hrá dobrý futbal, urobíme v tej prvej polovici sezóny a v tej druhej to už také titulové, hej, že mm -hmm. proste už berieš každú výhru a tam si myslím, že atleti by mohli prepnúť takého režimu a že by to toho roku mohli dosiahnuť. Že keď sa pozrieme na tú La Ligu teraz, tak si poviem, Áno, to je presne ten rok, kedy atleti majú fakt brutálnu šancu. Jo, souhlasím takým. Tak vidím, vidím to podobne s tým, že ale lehce pořád favorizujú víc tú Barcelonu, ale je to z veľkej časti kvôli Levovi, pretože počítam, že ty góly akoby začne dávať víc no. takže Myslíš, že ich začne dávať? Lebo aj to sa práve rieši, že mm, koľko ty góly dokáže dať. Ja z... já si, já si myslím, že jo. Nebo akoby... Mm je ja podle mě na ní pořád jako spolech jasně, že se kritizuje, protože vzhledem k věku a tak dále, ale prostě každý může mít někdy jako výpadek formy a, a za mě v momentě, kdy mu budou ty šance vytvářet, tak on ty goly 100% bude dávat. Otázka právě, že či ty šance mu budou vytvářet, lebo právě to, to sa rieši, mm -hmm. že kolko šancí dokáže, dokáže aktuálna Barcelona vyprodukovat. Mm -hmm. Takže to o tom jest. sa se samozřejmě můžeme, můžeme bavit, ale ešte sme spomínali trošku ten Real Madrid, Uh, tam podľa mňa posledný mesiac je práve niečo, čo som rozprával ja, som, alebo sem, čo sme my rozprávali o tom, o tom Bellinghamovi, že Bellingham nemôže ťahať Real Madrid uh -huh. tak práve v, posledný, v poslednom mesiaci môžeme povedať, že Bellingham teda nazbieral 5 plus 4 uh -huh. hej, a vlastne ťahal v, ťahal v novembri Real Madrid takže toto je pre mňa tá vynikajúca správa pre Real, že Doteraz to stálo na Bellinghamovi, ale vidíme, že ako nález sa k tomu pridá niekto iný, tak podľa mňa aj ten Real môže výrazne zamiešať kartami. Pretože keď to má stáť iba na Bellinghamovi, tak tomu neverím. Ale ako nález sa k tomu pridá Vinicius alebo Rodrigo, pre mňa stačí jeden z nich, tak toto môže byť taktiež jeden z rozhodujúcich elementov. A potom už tie šance Barcelony, zvlášť teda ak tá forma bude takto pokračovať, nevidím vôbec dobre. Jo, to, to souhlasím, to souhlasím, no pretože... A minimálně Vinicius prakticky každý rok vidíme, že je produktivní, že jo? Ale ty tam ty dva hráče potrebuješ prostě dva. Ty mm. potrebuješ, aby dával goly buď Vinicius a Rodrigo, nebo Vinicius a Bellingham. Uh, jo. No, prostě potřebuješ tam těch hráčů víc, no, jako nestačí, že ti tam bude pálit jeden, no. Mm. Aktuálne teda Vinicius vieme zranený do, do januára, takže na neho teda v spoliach veľmi nebude, ale Rodrigo páli, Bellingham páli, Mimochodom, Bellingham cez víkend v prvých 15 zápasoch za Real Madrid strelil 14 gól, celkovo teda získal 17 kanadských bodov a dokonca v tom úvode za Real Madrid prekonal Ronalda. Ronaldo v prvých Tane, 15 -tým. zápasoch strelil 13 gólov, Bellingham 14. Tak to na... ta je brutalita. Ja som to videl, že to pre mňa není šok. Ja som to videl na, na Instagramu, ale, ale je to samozrejme brutálne. To jenom dokazuje, jak fantastickú formu má. Pořád som toho stejného názoru, ako když sme nahrávali podcast, uh, buď to bolo o Reálne, nebo v Rozkecáno, to bolo to bol to Rozkecáno, na Reál som bol sám. Uh -huh. Tak uh, pořád uh, si nemyslím, že je to udržiteľný. To, mm. to si nemyslím, to, že to je udržiteľný nemyslím si, že bude dávať prostě každý, každý rok 30 gólů ročně, to je podle mě nereálny. ale, ale samozřejmě pro Real je to teď skvělý a forma má fantastickou, momentálně brutální, nezastavitelný a zaslouží si všechen hype, který má. Je podle teba aktuálně nejlepším hráčem na světě? Lebo já jsem nebo taky reblíček, že to bude sa hráčou, že robiť zlatú loptu ako keby uh, na základe Aktuálnych výkonov, že, že budem sa snažiť každý mesiac mm. urobiť uh, nejaký rebríček, že top 10, okay. aby som nezabudol na tie staré výkony, ale aby som tu mal aj tie, chápeš, že aj tie výkony z novembra, tak ten rebríček updejtovať uh -huh. a ja som dal Bellingham na prvé miesto, že za mňa aktuálne, keby sa dávala mm. za tá lopta za túto sezónu teraz, uh -huh. je za mňa Bellingham. Zatím za mňa taky. Nemáš to tak? Zat jo, jo, za zatím souhlasím, že zatím, uh, zatím taky v týhle sezóne. Uh, protože ten jeho ten jeho vliv na hru reálu je, je prostě brutální, brutálny jednoznačne tahá on čísla má neskutečný herní je skvielej takže, takže s tím určite určitě momentálne ako souhlasím ale zároveň si myslím že sa do konce sezóny najde někdo lepší tak čo sa týka že určitě či sa najde niekto lepší tak máme Hálanda máme Mbappého a určite by som nezabudol ani na Harry na ktorý aktuálne teda ide za tým rekordom, čo mňa samozrejme teší, keďže máme to v stávke. Uh -huh. Takže na to by som určite nezabúdal. Takže toto bude podľa mňa taký ten úzky okruh favoritov, alebo je úzky okruh favoritov. Ale Bellingham aktuálne fakt toto je ako prekonať Ronalda v prvej sezóne za prvých 15 zápasov. Ja už sa snažím teda zistiť, že koľko dal gólov Ronaldo prvej sezóne za Real Madrid. To by ma celkom ja, zaujímalo. Ja bych klidne, klidne bych šel do sázky, že neprekoná Ronaldo počet gólov v první sezóne celkově. Pozerám. Bola to sezóna 9-10 a tam vlastne teda Ronaldo nastúpil v Champions League a v La Lige a dal tých gólov 33. Mhm. Jdu do toho, jestli chceš. 33, uh, Bellingham má aktuálne 14. To znamená, že mu treba ešte koľko? Ty vole, 19 gólov. Nie, Ne, to nedá. Klikne bych šel i do toho, že nedá 30. to, díky. máš tam tak 3 góly dosť, že jo, 27. Ne, to už nejdu, to už nejdu. To, je forma teďka dobrou, takže Jako 27. Ronska, Ronska určite nepřekoná. Počkaj, ešte pozriem, že koľko dal Roncek v... OK, v dal Ronsek 26. Mm, takže chceme dať kolko... ligový gól, jo? No, som práve popozerať, že koľko dal práve Bellingham v Ligue, iba vieš? No, on tam má i Ligu nejakú určite, no. Ty vole, iba 11. Ešte 15 gólov by potreboval. Ne to mm. nedá. Jako... Ne, nie, tomu neverím ani ja, to, to by som šiel proti sebe, ale láka ma to popravde, že ísť do takej sásky, že proti Ronaldovi, vieš. Mm -hmm. <laughs> ja, ja, jo, ja, ja. chápu, no. Ok, to nejdem, to nejdem. dobre. Mm. Zostávky nič. Mm. <laughs> no a ak teda e, sa pozrieme na tú Barcelonu, tak niektorí fanúšikovia už rozprávajú o tom, že teda e, Xavi alebo sa pýtajú, vlastne, ako Šavi posunul tú Barcelonu, alebo kam aktuálna Barcelona smeruje, môžeme to povedať takto. Tak ešte, ak sa vrátime k tomu prvotnému citátu, tak akú, alebo koľko percent tomu prisadzuješ, ako hrá aktuálna Barcelona tomu, že vlastne Šavi povedal, že to, že vyhrali Ligu a super pohár, že to nejako spôsobuje nejaké uvoľnenie alebo stra, stratu motivácie a podobne, že pri to ako relevantný faktor pri Barcelone po tých všetkých trám potá, ktoré mali? Hmm, tak jako pravda, to pravdepodobne i je, nebo môže bejt minimálne. Ok, ale uh, ako veľmi to podľa teba ovplyvňuje, že, lebo ako faktor no, po, to určite po, môže po, byť. Podľa mňa ako určite to není nič zásadního, jako určite to není nič zásadního, tak. a jestli jo, tak je to samozřejmě problém pro Barcelonu, jo, ale uh, proste to, že vyhráli ligu, by nemělo bejt nic takového, že si ríkneš, tak teď už i pět let nemusím vyhrávať, že jo. Uhum. Takže, takže jako faktor to, to za mě jako může že vždycky, když vyhraješ, tak se jako uspokojíš, ale Barca tu ligu vyhrává deset let skoro v kuse, že jo? Nevím, vyhráli kolikrát třeba sedmkrát za posledních deset let. O 6. něco takovýho. Šest možná, 7. no. no. Hmm. Něco takovýho, Môže takže... Atlety tam vyhráli, no. No, jednou tam vyhráli atleti, jednou dvakrát Real a... A nepřijde mi to jako něco speciálního, že by měli vyhrát ligu, a teď jako bejt pohodlný, uh, jako když ho vyhraje třeba Ligu Atletico, pro který je to fakt velká věc. Takže mm -hmm. Barça to v poslední době vyhrává minimálně tu Ligu fakt pravidelně. Takže si nemyslím, že by to zase bylo něco úplně dramaticky zásadního. Ale je to taková dobrá výmluva. Myslím, že 5 titulů tu máme za posledních 10 rokov. OK, tak to jsem čekal, že budou mít aspoň 6 teda. Ja som tiež čakal, že to bude 6, ale ak, uh, tam bolo vlastne 3 roky bez titulu, čo oni tam mali, takže tam získal Real, Atleti a Real, no. Na to sme aj zabudli už. OK. 1, 2, 3, jo, 5 titulov, no. 5 uh -huh, uh -huh. titulov. Uh, čo je aj tak vlastne nadpolovičná väčšina, he? lebo keď oni Na, majú 5, Atleti majú 2, Real má 3, takže tak akože vedú. Uh -huh. uh, ja s tým súhlasím, že asi taká trošku by som povedal, že výhovorka, alebo niečo, ale ak si spomeniete spätne, tak aj Gundogan trošku odsudzoval ten prístup hráčov Barcelony, že vlastne by čakal, že keď prehrajú Clásico takým spôsobom ako prehrali, takže jednoducho tí hráči budú nejakú nasrdení, že bude vidieť nejakú akože nespokojnosť, nasratosť hmm. alebo niečo a že to tam nebolo. Hej? Takže on sa tak aj verejne vyjadril, že bol z toho taký sklamaný že ako to vlastne v šatni vyzeralo potom tom Klasiku, že ne, takú tú, to, výťaznú mentalitu alebo snahu niečo s tým zrobiť, hej, mm -hmm. alebo ako to nazvať, takže kto vie vlastne, kde je pravda. Každopádne, čo ty a Šavi? Pretože určite môžeme povedať, že po, zobral to po Kúmanovi v nejakej situácii, dokázal teda potom ten tým ako zastabilizovať, dostal sa do Ligy majstrov, následne potom už prišla aj tá povedzme nejaká že finančná podpora, že už to neboli tí Breitwejtovia a podobne, ale že to boli fakt hráči, hráči na úrovni, či už teda bol Rafíňa, Kunde, Lewandowski a tak ďalej. V tomto smere určite urobil aj Xavi progres, aj Barcelona progres, ale keď sa pozrieme na možno na posledných inak pár zápasov a možno na koniec minulej sezóny, tak myslíš, že Barca smeruje niekde, niekde vyššie, čo sa týka napríklad nejakého umiestnenia v Lige majstrov, alebo mm. tak, pretože aktuálne výkony tomu vôbec nezodpovedajú. Jako takhle, pokud by sme to hodnotili v momente, kdy Šavi vzal tu práci, Aha. tak jeho práce doteď je určite veľmi pozitívní. Jo, určite tam je zlepšenie prostě. To je, no to, je, jasné. to je to naprosto je jednoznačne. a je tam vidieť určite za mě veľký zlepšenie od té doby, co vzal tu práci, ale pokud tu budeme brát, že dáme na stranu trošku to, v, jakých, jako, v jaký špatný situaci tu Barcelonu prevzal tak teďka to určitě nemá jako mm, stupající tendenci. Víš, že minulá sezona byla 100% lepší než tahle. No, neříkám, že minulá sezona byla očekávání. No jasně, a zároveň si ti očekávání, uh, ten kádr se zkvalitňuje, prichádzajú jako dobrý hráči, určitě to není tak, že by mu odešel někdo klíčovej, vlastně jako z té minulé sezony neodešel nikdo vysloveně klíčovej, na kom by to stálo. A... Za, to jsem chtěl teďka říct, no, že <laughs> že jediný, jediný, co tak prostě by buskec a nepřišla za ní náhrada, což je za mě prostě, což za mě prostě jako je obří chyba. Ale to jsme říkali už v létě, že pokud nepřijde jako že top šestka, takže to bude, že to prostě bude problém, no. Niekto hovorí, že ešte Alba. Ja už som teda, akože Alba mal. Alba vôbec, Alba vôbec, vôbec to ne. Ale podľa mňa, to nie je tak cykelná strata, ak tam máme toho Baldeho. Ako, Určite A Alba vôbec jako neberu. Odešiel samozrejme i Dembele, že jo? Ktorý podľa mňa teda dôležitejší než Alba určite. A... ale za mňa ten busket je asi najcykelnejší. Za mňa taky a primárne z toho důvodu, že za ní není náhrada. Protože hmm. kdyby přišel ať už Zuby nebo, nejaká iná šestka, tak by to nebylo jako tolik řešený, že ten Busquets vlastne tam není protože víš, že mm. Dembele je taky pryč, ale jak je tam spoustu hráčov na křídlech, tak ti vůbec nechybí. Alba je pryč. No tak je Dembele skvěle... určite nechybá. No a víš, že uh, Alba je pryč a je tam skvělý Balde, vůbec ti Alba nechybí na Albu, si nespomeneš. Jako. No já se přiznám, že jsem taky ako tak povedem to v úzokách vyplakávať za album, že no, no že ne. keby Alba tu bol alebo niečo. Mm -hmm. Na Buske sme to samozrejme videli, na Albu mm -hmm. som to nevidel, ale možno fanúčikovia Barsi nám to nejako akože povedia, že možno to oni riešia, ale podľa mňa Dembele chýba maximálne doktorom v katalánsku a alebo neviem, môžeme sa možno baviť o nejakej kabíne alebo o niečom, ale tam proste ten je asi taký najciteľnejší a ja súhlasím trošku s tou myšlienkou, že vlastne Xavi to určite posunul, ale otázka vlastne či je, ale že to posunul, otázka ale, alebo debata môže byť o tom, že vlastne Akým spôsobom sa o ten posun pričinil on a akým možno aj tie samotné nákupy. Pretože fakt, keď si to, pornáčuje. tohle by mu nebral. Ktorým... Tohle by mu fakt nebral. Jakuže... Ach, ja, mu to, ja mu to nechcem vyslovene žebrať, mm -hmm. ale zase keď si porovnáme káder, s ktorým pracoval Kuman mm -hmm. a s ktorým aktuálne pracuje Šavy tak to je neporovnateľné asi. Ale ja súhlasím s tým, že keď Shavi prišiel, mm -hmm. tak on dokázal aj s tým týmom, ktorý mal Kuman urobiť lepšie výsledky. Hej, takže. Mm -hmm. akože... Já chápu, a, a zároveň jo, i trenér je součást tých príchodov. těch příchodů. Víš, no jasný, přišel, přišel by Kuman, kdyby tam byl, teda přišel by Lewandowski, kdyby tam byl Kuman. Víš, i by přišel by Gundogan, kdyby tam byl Kuman, chápeš? Takže tady Barcelona má silně značka, jako určitě, určitě, manel, určitě. To jako ale nebylo to tak, že že Gundogan neměl jako jinou možnost. Jeho přemlouvalo City, momentálně jako nejlepší tým na světě, že jo. A uh, no le, leva, levu zase chtěl Bayern udržet, oni ho vůbec nechtěli pustit. Mm -hmm. Mm -hmm. Takže... No okay, keby si to položil na tu rovinu, že či podle teba Mášavi uh, schopnosti posunout tu Barsu ještě vyššie? Viděli jsme, že dokázali no, teda vyhrať ten titul, Môžeme sa o tom baviť, že na akej úrovni bola La Liga, teraz nespochybneme titul. Proste mm. uhral ten titul v Lige Majstrov neúspel. Teda situácia v Lige Majstrov sa trošku skomplikovala, ale ja som si to tak študoval, že aké sú vlastne podmienky postupu a tak ďalej a že minimálne z toho druhého miesta by to už malo výjsť. Ak teda rátame mm. pohodlnú výhru proti Antwerpám, to by mohlo stačiť. Mm. Ale trošku sa to skomplikovalo už. No ale myslím, že má na to proste posunúť tú barsu ďalej. No, Pretože ako na fakt to... vidíme veľkú mm. stagnáciu. Mm -hmm. Ne, já souhlasím, jakože 100% Barcu posunul dál. Teďka je otázka, jestli jako má na to posunout o ten další level, protože jedna věc je dostat ten tým z úplných sraček do týmu, který je, je schopný třeba vyhrát titul ve Španělsku, ale potom máš jako druhý level, což je vyhrát titul v Lize mistrů, například. Mm -hmm. protože, jakože, jasně, že aby vy, jakoby titul, ale ty už to trochu naznačil, prostě ta úroveň té Ligy není momentálně na úplným jakože, topu. Jo. Takže takže víš, že kdyby, kdyby, byl s nima, jasně vím, že Bayern je prostě v Německu, ale taky víš, že kdyby tam měli nějaký toho top, až už by to byl Bayern nebo Paříž třeba, anebo kdyby byli v Premier League, tak by taky museli mít úplnou jinou úroveň toho, toho kvality té hry, aby vyhráli ligu. Jo? Jenomže v té lize mistrů se potkají úplně s těma nejlepšíma. Takže tam už jim nebude stačit ten level, který třeba stačí na ligu. No. Víš, že no, v minulosti v to sezóny... prostě takhle nebylo, že jo? No jasné, v minulé sezóně, Barca vlastně vyhorela z United v Evropské lize a Real, ak sa nemýlím, dostali debakel od City, ne? Já už to nepamätám ale myslím, že to byl debakel od City v semifinále. Bol to no, debakel? Debakel si nemyslím, ale určite je porazili dosť v, dost už v to, Bolo to v klídu. Ale porazili ich v pohode. Bolo to v klídu. Hmm. Takže o tom sa presne taktiež môžeme baviť. No a ty nejaká taká vízia, že podľa teba šavy nakopne to, nenakopne to, lebo máme tu aj taký zase dobrý, dobrý point od, od Gia, nášho experta hmm. na talianský futbal, že zase Tak nám je to všetko na španielsku. <laughs> jo, ale nie, ako do, do, dobrý point, že kto aktuálne vlastne vo svete hrá pekný futbal s peknými výsledkami. Mm -hmm. No, ale je to, je to pravda, ako ve finále, no. Mm -hmm. hezky sa proste kouká na City, ale ty sú proste koupé že jo. Mm -hmm. Takže... Takže asi tak, no. A veríš tomu Šavimu, alebo nie? ja to já, uvednil, já to spíš řeknu, spí řeknu, takhle. Barsa nemá na výběr. Tady ani není možnosť vyhodiť Šaviho, z mýho pohledu vůbec není možnost vyhodiť Finanční důvody a pokud bys chtěl nějakou náhradu, tak za mňa nedává smysl brát náhradu niekoho uh, někoho ve stylu, že poďme mu dát šanci a uvidíme, kdo to bude. Nebo jak se mu bude dařit, chápeš? Za mě musí tom, přijít top jméno kecali... a, a, když už jako má přijít top jméno, tak to znamená nějaký top peníze. A, a, za mě momentálne momentálně jako dávat šaviho, je to z velké části i z těch finančních jako důvodu, ale i nebyť těch finančních, by ho v žádném případě teďka ještě nevyhodil. Ale Ejo. finanční, ako? Lebo já ja si myslím, že s Čavým by sa akože, dohodli asi na nějakom odstupnom, alebo možná na žiadnom. To by asi nemal být problém, myslím si. Kámo, myslím, nemyslím že, si, že keby ako... kdyby teď přišli za Čavým, že ho chtějí vyhodit, kontrakt... tak on řekne, jo, v pohodě, tak jdu. Otázka, no aké, aké, aké má platy a podobne, ale No jasný, by to byl až no. taký problém? Či problém by bylo někoho niekoho kvalitního? No, no primárně no. jednak tahle část vyplatit ho, protože ty s velkou pravděpodobností, jasně on může useknout nějaký miliony, ale to znamená, že mu je dáš jednorázové v tom případě. A nebo mu budeš vyplácet smlouvu, a nevím teďka na jak dlouho jí má. No, budeš prostě platit do konce smlouvy. Co jeho kontrakt prostě... sa se aktuálně rěší právě. No. To je jedna z otázok, vieš, že on stále ešte nepodpísal nový kontrakt a ak mm. sa nemýlim, tak už, už to hľadám. Xavi má kontrakt do roku 2025. Ale jedná sa práve, alebo sa hovorí uh -huh. o, o, jeho predložení. Ne, ale jako za mne je zbytečný to momentálne řešiť. Za mne dávať mu smluvu momentálne za nedáva smysl. Proč si nepočkať do konca sezóny a uvidíš, aký to bude, že jo? Uh -huh. a, a, aj i kdyby ty ho nemusíš vyhodit po konci sezóny, on úplně v pohodě může trénovat ten poslední rok a může, to, může prakticky bojovat o smlouvu, chápeš? Ja v tomhle uhum. nevidím jako nic špatného, mě nedávají smysl. Prostě to je, jak když Solšerovi jsme dali smlouvu po třech zápasech, přitom měl čas do konce sezóny. A kdyby jsme počkali do konce sezóny, už v tu smlouvu nedáme. No, no, no chance úplne. A to je i takhle jako někdy s prodlužováním těch kontraktů, mi to přijde jako zbytečně brzo, protože Zbyte, sám nejsi jistý. Souhlasím. s tím určitě souhlasím, že. Ja by som aktuálne tiež ako, že akože tú zmluvu moc neriešil. Pretože v úvodzovkách, že kam by išiel. Ja by, no som, ja by som to dal ja na túto istotu. Že proste veríš vo vzťah Xavi Barcelona. Mm -hmm. Tak by som to snažil maximálne oddelovať, lebo neverím, že by si Xavi proste prišiel a povedal, že no ja tu končím, lebo mám iné ponuky. Ako napríklad, pamätáte si, opäť to prirovnám k United, ale Ander Herrera. Hej, nedostával, nedostával, no. nedostával kontrakt od United a potom povedal, OK, oni kažú na mňa tu je že môžem ísť tam, podpísal to. Nejakým takým štýlom sa to udialo. Jo, jo, jo. Že, veľa, že veľa hráčov si povie, no tak kontrakt neprichádza, tak ja tu nebudem čakať, keď tu mám nejaké ponuky, tak to podpíšu s iným týmom napríklad, hej. Uh -huh, uh -huh. A už je potom neskoro opäť ten druhý tým nejako zareagovať. U Šaviho by som to fakt hral na takú tú istotu, že proste kámo, kde by šiel Šavi? <laughs> pre mňa je šťastný, že je v Barse. Jednoznačne. To je ako, on lepší tým, ako pro nej nenajde. Asi, asi tak. No ale e, ak sa bavíme o tej, o tej aktuálnej forme alebo o, o tom rozpoložení, tak kým aktuálne hovoríme, že teda Barcelona stráca na Real Madrid v úvodzovkách iba 4 body, to mm -hmm. nie je žiadna tragédia, tak najbližší teda program hovorí možno trošku v neprospech Šaviho, že tá forma nie je ideálne načasovaná na toto obdobie. Jednak tu máme ten zápas s e, sportom, ktorý sa odohrá teda zajtra alebo v útorok, ak to takto mám povedať. No a následne teda... Máme tu zápasy proti Atletiku Madrid, ktoré má brutálnu formu a potom proti Žirone. Oba zápasy mm. hrá Barca doma, ale to sú vlastne dva zápasy proti týmom, ktoré sú pred nimi. A to mm. môže byť pekný odskok zrazu. No jasne, a na druhou stranu to úplne v pohodě může dopadnout, takže oba zápasy vyhrajú. chápeš? A, samozrejme, a najednou, na chytí formu a pojedou a bude to úplne jako v pohodě. No. Takže jako tyhle zápasy budú extrémně klíčový. To, to je bude klíčové. Tam jsem sa presne no. to tam som chcel presne dospieť, že vlastne po týchto dvoch zápasoch môže Barca kľudne dvakrát prehrať a Sosiedad bude za nimi. Uh -huh, uh -huh. Hej, ale samozrejme môže to dopadnúť aj inak. Môže to byť jedna výhra, alebo nejaká remíská výhra, hoci ako. To, to uvidíme, ale tam som práve chcel nejako dospieť, že tieto zápasy, aj tá Liga Majstrov, kde si myslím, že Marsa by v takejto skupine mala skončiť prvá. Co a, určite, a, dosť to určite, a, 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 aj, tá, aj, potom tie zápasy s atletmi a so Žironou sú také dosť rozhodujúce, a podľa mňa tam sa trošku začne, že aj by to nezvládli, tak poviem to taký ten fanúšikovský nejaký tlak by, by rástol a mm -hmm. potom tu máme ešte aj nejakú, nejaký taký ďalší point uh, Laporta vydal nejaké vyhlásenie zastal sa vlastne uh, Šaviho, povedal, že sme 100% uh, za garantuje mu nejakú podporu, je náš manažer, sme hrdí, že ho tu máme ako manažera. Aj Šavi vlastne povedal, že cíti podporu z klubu a od prezidenta, že je to veľmi silná podpora, že o tom nemá nejaké žiadne pochybnosti. Tak dobrý point je aj ten, že vlastne my tu dostali, že vlastne Laporta Šavi ho nevyhodí, lebo že na ňom si zrobil kampaň. To je, čo je celkom, dobrý, čo je celkom dobrý point. Jo. A zároveň i v řešení náhrady náhradev, že ty nemáš moc možností kam jako reálne reálně může šít a co by Barsa akceptovala, že prostě Xavi bude mít, bude mít tu ochranu větší než kdokoliv jiný. A představa, že by třeba vzali něko jiného a tomu by se vůbec nepovedl úvod, no tak jsou úplne v prdeli. Protože kdyby ho jednak toho trénera by fanúšci Barcelony úplne zažrali, Aha. Zpátky by se přemýšlel nad tím, tyve, že ty ve mně jsme tady Šavyho, naše odchovance, bla, bla, bla a ještě by ho nemohli vyhodit už kvôli financím jako tuplem toho dalšího uh -huh. myslem. Takže prostě jako vyhodit by byl v momentální situaci obrovský, ale jako extrémní risk, který za mě nedává vůbec žádný smysl. Uh -huh. uh, inak jinak uh, Kamil, uh, poviem to naša ikona <laughs> Discordu, jedí na Atletico Madrid. A povedal, že vlastne sa popíta fanúšikov a nám zistí, že čo si myslia. Okej, okay, to som mega zeravej, no o Šavín, že či teda sú za ním alebo nie. Ja si myslím, že takí tí tradiční fanúšikovia, poviem to, to tam chodila ten futbal, že asi budú, že Šavín. No, ako mne by to dávalo taký smysl, že jo? Mne by to dávalo taký smysl, no. Tiež si myslím, že asi nikto nebude nejako pochybovať. Alebo aspoň, že väčšina nebude pochybovať. Každopádne mm -hmm. uvidíme, ale určite teda minimálne dobrá téma na takú na nejakú diskusiu a práve o možno tie dva týždne, potom Atletico a potom Žirone, tam už budeme možno aj my nejako, by som povedal taký, že jasnejší, alebo aj tá situácia, povedal tie tlaky, alebo nespokojnosť fanúšikov môže byť už podstatne, podstatne vyššia. Takže nechajme sa prekvapiť, každopádne asi sa všetci zhodneme, aj fanúšikov Barcelony, že aktuálne výkony Barcelony nie sú tak dobré, či už sa budeme baviť teda o predvegenej hre smerom dopredu, alebo vlastne aj smerom dozadu, keďže práve defenzíva bola v minulej sezóne takoutou pýchou Barcelony, keď prakticky ani oni góly nedostávali v rámci La Ligy. Teraz už ich majú na konte 14. A ak sa nemýlim, tak v minulej sezóne nejaký takýto počet dostali za celú, sezónu. Takže to tiež stojí za zmienku, že ani tá obrana, alebo že tá obrana sa teda výrazne, výrazne zhoršila. Poďme teda už ale do anglické Premier League, kde sa teda odohrali také týmto, dva veľké zápasy. City Liverpool 1-1, toho sa presadil Haaland a Trent Arnold. Bol to súboj za posledné roky tých najúspešnejších tímov alebo tých dvoch najlepších. Samozrejme väčšinu trofejí teda, teda pobralo City, ale Liverpool teda väčšinou, alebo skoro každú sezónu City konkuroval. Čo hovoríš, Luky, na tento zápas a prekvapilo ťa to alebo akým štýlom Liverpool nastúpil do tohto zápasu? Tým herným poňatím? Jo, to to mě jako ako 100% prekvapilo a Jako ne na šance tolik ne, ale kámo, herne to City je prostě neuvěřitelný. A na to se tak hezky kouká. Mm -hmm. Jakože ja fakt, ja se nejradši dívám na zápasy City. To je prostě já mám ty individuální, jednak co dělají jako tým, já ja jsem absolutně unešený a to teďka budu mluvit za oba týmy, ale konkrétně se zaměřím na Hálanda. Kamo, ten borec je nejlepší střelec na světě a on tam maká jak Weghorst. To je neuvěřitelný. Já, ja, já ja vím, že už jsem to párkrát zmiňoval, ale a to není jenom on, jo? to, to, to stejný z Liverpoolu Soboslaj, Bernardo a tak dále, že prostě těch hráčů fakt je spoustu, a když se koukáš jako na svůj oblíbený tým a vidíš, jak se tam ty hráči plouží a potom vidíš ty nejlepší hráče ligy uh, s míčem technicky nejlepší, jak tam Makaj a Dřou jako... Víš, že když, když, to přirovnám na United, tak uh, se skoro udusil, to cením. Uh, Pokračuj. tak, uh, víš, že McTominay prostě dává se do hry kvůli tomu, že bojuje, jasně da, dal nějaký ten gol okay, ale primárně se dává do hry kvůli tomu, že bojuje, a chceš tam mít někoho behavýho bojovného, jo? Vyhrává ale ta, súboj a tak tak dávajú. vyhrává souboj, ale to je prakticky jediný, co umí. On jako s míčem tomu ani moc přihrávat nechceš, pokud jako není před bránou. A víš, že když mu přihraješ, tak on to se nahraje dozadu, jo, že on jako nevymyslí vůbec nic za celou sezónu. A ale bojuje a dávaš ho tam kvůli tomu. No jenom, že City má prostě takhle bojovnýho hráče, prostě v Bernardovi třeba, a ten je ještě technicky neuvěřitelně nadaný. Ale lítá tam úplně stejně jako ten McTominay. A tohle, a to bys mohl vymienovať jako všechny hráče Liverpoolu a všechny hráče City. Já mám tyhle zápasy extrémně rád, já se na to jako vždycky těším a a hrozně mě baví, když hraje, hraje proti sobě Liverpool za City. Jo. Za, za mě je to prostě vždycky vrchol jako celého roku, ročníku jako fotbalu obecně. Že jako mm. při mi to jako samozřejmě ne tak emocema, ne tak marketingem, ale jako dřív Real versus Barca. Mm -hmm. Prostě no, když hráli tyhle dva týmy, tak prostě to chtěl vidět. A já to tak mám, prostě Liverpool City, když hrajou spolu, pro mě to je jako svátek, no, když hrajou tyhle dva týmy. Takže, takže, takže asi, asi tolik k tomu a, a ešte koho chci vyzvihnúť, tak je Doku, kámo, ten týpek je neuvěřitelný. Prebereme jednak aj Dokuho a ešte ja som sa sa k tomu poňaťu, že ja som ja sa priznám, som bol trošku sklamaný mm -hmm. z, z hry Liverpoolu a mm -hmm. hlavne ja som očakával toho, stále sa dusím, sorry za to, že no som si povedal, že ten Liverpool, keď teda videl ako ako hráta Chelsea, uh -huh. že by mohli zvoliť podobný štýl. Ako ja vieme, že koncov dostali rovnaký výsledok ako, ako Chelsea, že proste získali bod. Uh -huh. Chápeš? Uh -huh. Čiže také nikto nemôže nič povedať, že bod a bod. Ale čakal som, že trošku ten Liverpool bude taký, že aktívnejší, že možno, že možno viacej vybehne na te city, že bude presovať vyššie a že to pojme takým trošku iným štýlom. Mne to také prišlo trošku, že spolihame sa na brejky. Ako mm -hmm. nebolo to zase takým štýlom, že kopni to na Rashforda, to je taká obľúbená teraz fráza na, na našom discorde, ale stále mi to prišlo také, že, že pred som čakal, že možno by Liverpool mohol byť v istých fázach zápasu, možno lepší na lopte, alebo menej sa spolihať na protiútoky. Mm -hmm. Že hrať to tak, poviem to, viac takoutou Chelsea way, ako vlastne Chelsea predvedla v, v tom zápase zo City. Ako vravím výsledok je rovnaký, Jedna, že jeden bod pre nich, jeden bod pre nich. Hej, uh -huh. tam sa nič nemení, ale, ale možno z nejakého hľadiska atraktivity alebo toho, že Liverpool radím vyššie ako Chelsea, som čakal, že by Liverpool mohol byť trošku, poviem to, viac konkurencie schopný na lopte. Uh -huh, uh -huh. Hej, lebo za mňa... No, chápu, teda a to pozrieme... dáva ako smysl, no? Oni ako hmm. na začátku kontrolovali práve tú hru, mne prišlo až moc, Liverpool, Mhm. ale pak to úplne odešlo a City ako je válcovali no. City bolo lepšie proste ako mali tam nejaké určite. náznaky Liverpool neviem, že nie, aj šance mhm. uh, ale za mňa City si neviem, ja si myslím, že keby to skončilo akože na stranu City že by ani fanúšikov Liverpoolu asi veľmi neprotestovali mhm. že za, za bod sú radi, poviem takto to určite, jo. to určite jo. No. hej, že za bod sú radi takže taký možno a to nie je nejaká kritika na Liverpool lebo vravím že odniesli si bod lenže som čakal že možno keď teda ja neviem že nejaký tým videl že aha že toto na, na City celkom sedí a že Chelsea im dala 4 góly hoci ho mm. 4 aj inkasovali že by možno nejaký podobný prístup mohli zvoliť alebo že zvoliť aj iné týmy proste mm -hmm. takže tam som bol taký Neuskala trošku bodovka, skla... a, a, a ešte k tomu Liverpoolu ja si nemůžu furt pomoct, já vím, že nemají šestku, ale prostě já bych chtěl vidět Mikely Stravíš. Já tak těž. Za, mňa mě je prostě hrozně zabitej na té pozici a úplně se tam jako ubíjí ten jeho potenciál. Jako zvládá to extrémně nad moje očekávání. Já jsem vůbec nečekal, že to takhle bude zvládat. Není za mě ideální na tu pozici, ale zvládá to fakt vysoce nad moje očekávání. Ale já si myslím, kámo, že kdyby byl posunutý vedle Soboslé, tak tak to má úplne ako inú úroveň tá záloha. Ale že úplne. Súhlasím. Ale opäť sa môžeme baviť o tej chýbajúcej, chýbajúcej šestke. Mm. Uh, Ináč sa týka toho Hána, ty si povedal, uh, že, že šialený hráč, potvrdzujú to aj čísla, 50 gólov v Premier League ako najrychlejší mm. hráč v histórii, uh, Potreboval k tomu iba 48 zápasov, čiže viac ako gól na zápas s tým, že vlastne držiteľom tým predošlým tohto rekordu bol Andy Cole, ktorý strelil teda 50 gólov za 65 zápasov. Hej, mm. čiže, takéž obdivuhodné čísla pre Andyho Colea, ale mm. Haaland to totálne zbu ako o, Streliť 50 gólov 18 zápasov skôr, to je proste hukot. To je masakr. Že, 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 že o tých 17 zápasov vlastne Haaland môže mať tých gólov koľko? Ako ďalších 20 naviac. No jasne, no. Nebo minimálne 60 prostě. No, mini, to, 60, to je podľa mňa taký, že spodný limit. No, to súhlasím, no. No, hej, takže to by sme hovorili, že Haaland nemá formu, keby dal <laughs> z ďalších 17 zápasů, zápasov iba 10 gólov. to jo, je, je vlastne pravda, no. Takže <laughs> tak zvrácený, tak, No, to je tak zvrátené, že to až, až nie je možné. Uh, spomínal si Dokua. Nedá mi povedať jeden fakt, že, alebo jeden môj názor, Dokú bol fantastický, motal toho Trenta, bol najnebezpečnejší hráč, každá akcia po ľavej strane City, obdivhodné, dokonca 11 úspešných driblingov, čo je najväčší počet v jednom zápase zo všetkých hráčov v tejto sezóne Premier League. To 11 driblingov úspešných, ja si pamätám, že Hazard mal nejaký priemer na zápas nejakých 8, myslím, čo je ako obdivhodné, každopádne dokú v tomto zápase 11. A, že nepríliš ten doku taký hráč ja viem, že má aj dosť veľa asistencií už na svojom konte a že je aj celkom produktívny, mm -hmm. keď sa na to pozrieme celkovo, pretože má tam 4 asistencie v jednom zápase ale nepríliš ti, že na to, že koľko dokázal urobiť tých prienikov a ako bol nebezpečný, že z toho veľmi málo bolo nejakých takých, že nebezpečných situácií no a Ja s tým ako súhlasím on určite sa potrebuje zlepšiť v tej finálnej fáze to je ako jednoznačne Prostě Aha. potrebuje potřebuje zlepšit rozhodování, kdy vystřelit, kdy přihrát, v jakou chvíli, protože tam to je fakt jako o, o setiny sekundy. A, a, to rozhoduje, jestli ta přihrávka bude úspěšná nebo nebude úspěšná, nebo to zakončení a obecně to rozhodnutí. A, a, ale to podle mě nic nemění na tom, že je brutální. Jako. Asi ty extrémně tenhle typ hráče prostě chyběl. Jakože to je prostě... Jako jasný Mares taky dokázal přijít jeden na jednoho, ale dokuje je prostě za mě vyšší level. Samozřejmě Mares byl jo. zase extrémně produktivní, jo, ale, ale za, za mě ten hráč je brutálny brutální a když s ním Guardiola zapracuje na té produktivitě, pff, tak to, tak to bude velký masakr. No. Souhlasím, že jako velmi dobře na něho pozera. Vrajím, že už dokázal, byť je produktivní, jako hmm. že nie. Jo. A, a ešte sorry, ale... posle, poslední vec. No? kvůli těmhle hráčům chceš koukat na fotbal. Ja prostě vidím, Zulazím. někdo toho, já mám radost z toho, já mám prostě radost, já chci, aby bylo víc takových hráčů, já chci, aby každý tým měl jednoho svého doku a protože kámo, prostě kvůli těmhle hráčům se chceš dívat na fotbal, kvůli těmhle hráčům je ta hra tak hezká. Že prostě chytí loptu a smenom dopredu prostě a jde a nebojí se toho a vychází to. No. Súhlasím. No, Za mňa doku jedno z najväčších prekvapení, priznám sa, pretože to je ja som mu že, že 60 minút za tohto hráča, že Akože ešte nehral základ ani v René, ale mm. vidíme, že proste... že má to v sebe. Ale vravím, že aj keď máte čísla, že 4 plus 6 v tejto sezóne, z toho jeden gol v League 1, že 3 plus 6 v rámci Anglicka, z toho tie 4 plus 1, či koľko v tom jednom zápase, tak vravím, že na to, kolko, že ako bol nebezpečný a ako mm. pôsobil na tom ihrisku, tak by si očakával, že že proste tak to musí mať aspoň 1 plus 1, alebo 0 plus 2, alebo niečo také. Uhum. Že toto mi prišlo také, že echt, niečo by tomu chýba predsa len, tomu dokuovi. Uhum. A potom samozrejme sa môžeme baviť o tom, že či to aj nebude také, že no tak už vidíme, ten doku fakt robí obrovské problémy, tak proste zdvojujme ho. Hej? Tu máme uhum. aj vlastne v komentároch veľa takých správ, že vlastne uh, ako náhle sa zdvojil, tak vlastne uh, či bol až tak dobrý, hej. Uh -huh. O tom sa môžeme baviť, že či aj na neho vlastne potom nejako nenájdeme recept, každopádne aktuálne teda pôsobí ako fakt brutálne. No jasne, je... ale v mo tak v momente, kdy ho zdvojíš, tak vytvoříš prostor pro hráčov, hráče, že jo? No jasne. no jasné. A to je prakticky to, čo si ty vlastne i potrebuje ve finále. No ono to že aj buď dělá. Ten buď ten dokud tam projde, a nebo ho zdvojí a prostě víš, že udělá si ten prostor niekto iný. No jasné jo, určite, to je dobrý, akože dobrý point, ale vravím, že tá finálna fáza by tam asi mala byť lepšia. Jo, to rozhodovanie primárne. No, to je... Rozhodovanie, nejaké riešenie situácií, pretože vravím, že na to, ako bol skvelý, na to, ako ho bolo vidno, to urobil hrozne málo. To Alebo to losným. možno, koľko si vypracoval priestoru, jo, do, jo. Akých, do, Akých, pozícií sa dostával. Takže toto mi tak akože utkvelo v pamäti, že či to nebude, alebo že to bol taký výkon, trošku z nadsácko, aby sa to nejak nebrali doslovne, že taký San maximán. Hej. Vieš, že proste motal to tam všetko robil a potom vlastne finálna fáza nič. Mm. Z nadsácko treba to brať. Jo, jo, jo. No a boli sme svetkami aj teda Trenta Arnolda, ktorý krásne oslávil gol pred fanúšikmi City a povedal, vždy je dobré oslavovať gol proti, pred domácimi fanúšikmi. Je to naozaj zábavné vidieť všetky tie tváre. <laughs> Čo na takúto oslavu, ktorú tam urobil Trent. Takže uh, keď, je to, pre, keď je to v pohode, na, vzhľadom na to, že ako potom často riešime nejaké rôzne výkriky, nadávky, rasistické urážky uh, na tých hráčov, že vieš, ako, vieš čo myslím asi? Že uh, bolo to dosť kde... od Trenta. To určite, ale vlastne mne sa to líbí ve finále. A mne ako... sa to tiež líbí, mne sa to tiež líbí. Mne sa to líbí a mám rád emoce, proste niečo sa deje. Uh, to mám rád, nechci, aby byli všichni jako roboti, ktorí dělají všechno správně a nechtějí nikoho naštvat a, hlavne hlavně bejt jakoby šedá myš. Mně se tohle prostě od Trenta by líbilo, takže já to, já to, jenom ocenil. Takže jako Ale já potom, nehovocele. ty emocie, ne, či potom či ty emoce neplovějí ty další negativní emoce, chápeš? Jo, to asi jo, ale to bychom tady byli hodně dlouho, kdybychom to měli řešit. No, jasne. no jasné, no jasné. No a Vznikla aj veľmi celkom zaujímavá situácia, že vlastne zápas City Liverpool sa hral o 12.30 miestneho času, u nás teda 13.30, na čo sa aj postežoval Alexis McAllister, ktorý vlastne povedal, že je to veľmi náročné. Včera sme na zápasovej príprave hovorili o Manchester City a ich štýle, ako by sme chceli hrať. Nedokázal som však udržať otvorené oči, je to naozaj ťažké, dlhé cestovanie, jet lag a podobne, keďže vieme, že Mekaristo teda lieta do Južnej Ameriky na represrazí a podobne, ako veľa týchto uh, hráčov. Určite nie vhodné, ale bavili sme sa o tom aj my počas streamu, že vlastne, keď sa na to pozrieme inak, a to, to si asi nezachytil, že, že prečo sa dal ten zápas 13:30 alebo 12:30 miestneho času. Mm -hmm. uh, ak by sa to hralo o 4:00, tak by vlastne ten zápas nemohol byť v Anglicku vysielaný pretože oni tam majú medzi v tomto čase tú takú tú hodinu pre ten domáci futbal niekedy dávno sme to už v podcastoch rozoberali ale vlastne že v tom čase v sobotu o 4 sa žiadny zápas nevysiela pretože ten čas je vyhradený na to aby tí ľudia proste išli na štadióny. takým mm -hmm. štýlom aby išli podporiť nejaké miestne kluby lokálne kluby a že fakt majú ten futbal v telke zabanovaný Hej, okay. aby sa vlastne podporoval lokálny futbal mm -hmm. Polícia vlastne vyhodnotila, že ten zápas je rizikový a že sa nemôže hrať vo večerných hodinách. My sme to nejako tak rozoberali, že vlastne čo to znamená. No a proste, keď ten zápas je v nedeľu alebo v sobotu večer, tak je šanca, že proste tí Angláni sa tak trošku viacej, akože viacej vypijú trošku, a už tam môžu vznikať nejaké problémy, takže vlastne policia hmm. povedala, že je to Čiž rizikový je vlastne zápas. Čiže vlastne je docela rozumný tenhle, tenhle argument. A, no a tým pádom ti ostáva, keď to chceš vysáhať iba jeden čas a to je 13.30. No <laughs> nebo proste v nedeli, no? No v nedeľu mohu mi sa baviť, ale schválený som si otvoril Ligu Maestro a už v útorok hra City. Mm -hmm. Takže vlastne na jednej strane teda McAllister sa podľa mňa právom sťažuje, že jednoducho je to brutálne náročné na druhej strane tu vidíme, že tu fakt iný čas jednoducho nebol. Hmm. Tak možná to je kvôli tomu, že hraje ve čtvrtek, ne? <laughs> Dobre, kopol si si. <laughs> tak hele, je to jeden rok, musím si to My užít, budeme tiež za chvíľu hrať vo štvrtok, takže mh. užívaj si to ešte posledné tri týždne. Ne, <laughs> hele, leto, letošní sme hráli úterý, stredá, takže, takže letošní sezóna je Liga mistrová. Aha. Takže asi tak, no. Ne, ale chápu, chápu, co si tím chtěl říct, jakože no vlastně jindy to, indy to jakoby ani teoreticky ani jako nešlo. nešlo no. Na ale je to stranu... určitě zdravé prostě. Je, je, je. A, obecne obecně to plánování těch zápasů nedává jako vůbec smysl. Je to prostě extrémně udělaný pro ty televize. A to, že se v sobotu nehraje ve čtyři, ale je blbost, ne? Prečo? Nebo... Tak máme dlho. Ale, ono sa hraje ale, ale 4. Ono sa hraje ve 4. Ale nedávajú to v televízii v Anglii. Nie, to nevedal, to sme spolu deň rozobrali ah, dávno. Á, tak to, to se mnou, tak ja si to nepamatuju. Pretože my, my, to normálne vidíme, že jo? Jo, my to pozeráme, ale v anglicky to zakázané streamovať z toho dôvodu, aby vlastne tí lokálni ľudia mm -hmm. vlastne nesedeli doma pri telke a nepozerali veľký zápas svojho týmu, na ktorý oni nevycestovali. Mm -hmm. Ale aby šli vlastne na domáci štadión podporiť ten a to miest, mi neříkej, že to ako když chceš, tak si to stejne pustíš ne? No No áno, ale potom oni tam majú práve uh, tie problémy, tak to bola aj kauza pred pár týždňami alebo mesiacmi, že vlastne uh, tá britská policia proste uh, rozbiela tam dvere na domoch a vlastne chytala tých uh, nelegálnych stream streamerov. Aha, okej. Okay. Čiže oni sa vlastne snažia podporovať ten miestný lokálny futbal, taký ten grassroots, ako to tomu to ako chápu, no. Na druhou stranu, kdybych žil v Newcastle napríklad a Newcastle hral proste away zápas, na ktorej ani nemôžu jeť všichni fanoušci, tak by mne to hrozne vytáčilo, že to nevidím. No. Tak to je proste pravidlo, no. No jasný, no. V Anglicku celkovo tie práva sú také trošku komplikovanejšie. No s tým, jastý, že no. koľko tých služieb musíš mať, aby si všetky zápasy vygral, tak ďalej my môžeme byť radi, že máme to, čo máme. Mm -hmm. Ale vravím, že to bol vlastne jediný vhodný termín, kedy ten zápas mohol, mohol vlastne odohrať, aby ho videli aj fanúšikovia v Británii. Mm -hmm. A takýto zápas ja, asi chceš vysielať. Takže... No jednoznačne. Je ako... <laughs> takže asi tak. takže nejak, nejak, S nejakým nápadom prišiel aj Šavy ktorý vlastne povedal v súvislosti s tou reprepauzou niečo následovné. Myslím, že FIFA už niečo zvažuje. Možné riešenie by bolo 9 mesiacov klubového futbalu, 2 mesiace pre reprezentácie a potom mesiac voľno, povedal Xavi. Hmm. S tým, že vlastne argumentoval to štýlom, že hráčom by odpadlo strašne veľa cestovania. Hmm. Pokračoval ďalej. Napríklad Ronald Araujo a Rafinha majú za sebou 13 až 14 hodín cesty vlastne z Južnej Ameriky mm -hmm. späť do, do Španielska. Včera sa vrátili a času na odpočinok majú minimum. A takhle je to vlastne vo všetkých kluboch, nie iba u nás, povedal Šavi. Mm -hmm. A to sa mi mimochodom docela líbí. Sice dva měsíca. a možná by mi to i donutilo kúkať na repre, ty vole. Ale zase nepríjde ti to, že ako dva mesiace pre repre a iba mesiac pauzy, ako viem, že asi koniec koncov týchto hráči nakoniec zmalý iba ten mesiac pauzy, ale hmm. že mohli by to urobiť tým štýlom, že tej pauzy tam dajú trošku viacej. Jo, jasne, ja bych jako zrušil půlku reprezápasu. to sú úplne zbyteční zápasy, ktoré jako... Za nedávají smysl nějaký ligy národů a tyhle nesmysly, ktoré ani... Hmm. A toto to to a ti to v úvozovkách jedno, ty vole. Tak si to mm -hmm. má za úroveň potom. Ale možno nejaký mesiac kvalifikačný, že iba proste prostě jo, pro asi, pre asi, Asi, asi jo, asi jo. S tím, že vlastně víš, že jeden rok by se hrala kvalifikácia. No, no, no jasně, jeden rok by se hrála kvalifikace, druhý rok. A druhý rok by se hrálo euro. Jo. A, a žádný vole přáteláky a tyhle, a nebo přáteláky jo, ale prostě v momentě, kdy, já nevím, vole, se připravuješ třeba na to před tím eurem, nebo před mistrovství OK. Ale jinak mi to prostě nedává smysl taký píčovin, jako je Liga národů, tak to je úplně zbytečná soutěžka. No jasné. To je jako, to je proste úplne k ničemu. Že? No a keby sa vlastne toto urobilo, tak vlastne možno by nám trošku odpadli vlastne tie zápasy behom sezóny, tie reprepauzy, pauzy tie rôzne lietačky. A co, a... A co ešte chci říct, tak ja teďka sa nekouknu na repre, ani náhodou. Ono proste je reprepauza. pauza Aha. tak ja to beru, že mám volno, že nekoukám. Ale no jasná, kdyby taký. skončila sezóna a byl tam repre-fotbal, tak sa možná i na nejaký zápas kouknu. Tý té že si řekl, že už je konec sezóny, tak ešte se chce na něco podívat. Tak by, že bych se možná i, i na nějaký ten kvalifikační zápas třeba podíval. No a potom tu je další věc, že vlastně teraz máme ty zápasy, že jsou tam ty repre pauzy, kdy se dva týdny hrá klubový futbal. A vlastně buď by se ty zápasy vlastně klubové mohly rozdělit mezi ty dva týždne, že vlastně ten program není až tak nasekaný, nebo vlastně. Ta pauza, by sa posunula na ten konečný mesiac, na ten jún, tomu. Mhm. Chápeš, ale vlastne vznikli by nám tam koľko je tých repre-paus repre behom sezóny? 4 asi? Asi 4. 3 nebo 4, no. No, a tam sú vlastne 2 týždne, ale hej, to sú vlastne jeden víkend, kedy sa futbal nehrá, plus tie zápasy v strege týždňa, takže tam by sa možno trošku urobil ten priestor, že tie klubové zápasy by sa, by sa možno trošku vybalancovali, alebo by tam bol možno trošku priestor práve pre nejakú neviem, zimnú prestávku alebo niečo podobné. Takže ja. určite myšlienka fajn, ale otázka, že aká je realizácia, či by to reálne pomohlo tým hráčom, možno sa na tým tak treba trošku, keby vyšla nejaká analýza, že ako by to mohlo pomôcť, ako by sa mohol ten počet zápasov zredukovať a podobne. Ale určite by tam musela prísť hlavne redukcia zápasov, že to cestovanie no, jestli, je určite no. faktor, ale tam musí prísť aj k redukcii zápasov. Určite. Bez toho to nejde prostě. To už Určitě. už je, je hrozně. Víš, si, že máš někdy máš ty repre termíny a prostě všichni hrajou přáteláky. To, no. to, je úplně o ničem, že jo? A kámo, víš, a ty taky, že hraješ přátlák vole, s Finskem. No. V rámci Ligi národů. No a nebo i klasický přátelák někdy. Jsou fakt úplně, že jenom přáteláky, že všichni hrajou. nebo mm. třeba celá Evropa hraje přáteláky a v Jižní Americe mají třeba kvalifikaci. A potom obráceně například. Ale akože fakt máš tak, že, že většina těch repre hraje prostě přáteláky a to mne přijde úplně jako zvrácený. Souhlasím. No a pojďme tedy ještě takú poslednou rýchlu otázku. Chelsea prehrala s Newcastlom, a hmm. Vlastně podcast na YouTube vyšel už po tom zápase, takže on tak působil trošku zmetočně, ale myslím, že mi to tam dobře vysvetlili. Luka stále si stojí za tím, že ta Chelsea vlastně jde nahor, a keď vybuchla vlastne s tým Newcastlom. Jo, bol to furt jeden zápas za mne, víš, akože bude otázka proste uh, reakce, že jo. Teďka je otázka, co udiaj s Brightonem, co udiaj s United. Pokud sa dvoj zápas udiaj jeden bod, tak proste sú zase zpátky úplne ako tam, kde byli, že jo. Aha. ja som nic. keď som ten zápas sledoval, tak som si vraval, že OK, je to jedna jedna, ale že ten Newcastle určite odpadne, že Chelsea tam má na lavičke oveľa lepších hráčov, či už mm. to je teda Kajsedo, Mudrik uh, a veľa ďalších. A Newcastle tam na, fakt, na lavičke nikoho nebal. Nikoho mm. tam nemal. Ja si to Chelsea musí zvládnuť. Mm. A nakoniec 2-1, vravím si, OK, tak ešte asi za exku budú radi. Boom, Tiago Silva, obrovská hrubka 3-1, vravím si, vymajlované. Zobral som ruksak a odišiel som z bytu. <laughs> Takže... <laughs> Trošku také sklamanie, že som čakal, že to Chelsea, keď som to pozeral s docom a vravím, že, no, že to je jedna jedna, ale že Chelsea to zlomí. Že Chelsea to zlomí. Ale vidíme, Newcastle to uhrla aj s týmto tímom. Kámo, ten Newcastle je neuvěřitelný. na to, jaký, jak majú úzkej káder, tak tu sezonu zvládajú ako, ako fakt dobře. No, dobre. Viac no kámo, asi nie. No, no jasne, ale na takhle úzkej káder... Nobo je... aktuálne sú Bodza United. No jasne, ale kámo, vem si, ako jak majú oni úzkej káder, kolik oni privedli hráčov a tak víš, že oni prostě mm. mají kádr na jednu soutěž. Ja som 100% za. S tými zraneniami, akože lavička eh uh, v zápase s Chelsea bola: Richie, Paul Damet, Murphy, D Diveny, sorry, nejaký Diallo, Dubravka, Gillespie, Karius že traja golmani na lavičke a Parkinson. No. So, to, sú a Matt Richie a Paul Damet. To je crazy, no. To je, ako crazy. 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 A, ale ja tak, a to ešte v základe vlastne nastúpil Miley, to je vlastne taktiež mladík anglický, odchovanec, že už vlastne aj tam vidíme nejakú, nejakého hráča, ktorý to v úvodzovkách lepí. A to stále vlastne, že otázka na mňa, že teraz hrajú z PSG, a to bude opäť táto zostava. Akože no hlavne, to oni... oni úplne ako vyto vytahaný že oni... Ako no to... Práv, ako, Ja to popravde neviem, akože uh, koľko tých hráčov, že aké dlhé má tie zranenia. V minulom podcaste sme to rozoberali. A plus ten ja dos... O, ešte k tomu. Ten je proste no, do konca sezóny, že No, ale ja si popravde myslím, že to ten Newcastle v nejakej fáze dobehne. Plus tam budú nadúpané Vianoce. Hmm. Uvidíme, ako v tej Lige Majestov dopadnú, ale že ja už keby som mal prehodnocovať svoje typy, tak ja Newcastle nepasujem do top štvorky, určite nie. Hmm. Že oni teda to zvládajú dobre, ale hmm. podľa mňa ich to dobehne. Že no tak prostě... jako tohle, tohle byl vlastne dôvod, když my sme sa sázovali Chelsea versus Newcastle, tak ja som tam dával, že si myslím, že Chelsea skončí výšak Newcastle. Aha. A jeden z tých hlavných dôvodov bol prostě šířka kádru. Ja som tam i říkal v tom podcastu určite, že prostě hrajú víc soutěží a že, že kvůli tomu jim tolik nevěřím a za mě to zvládá jako nad očekávání. Já jsem čekal, že to bude jako větší výbuch pro ně. Aha. Jako jim by reálně pomohlo, kdyby prostě skončili poslední ve skupině. Že kámo, oni jestli půjdou do Evropské ligy, tak, si se jsou úplně v prdeli. No, stále u němu musia hrať. Kámo, je to furt Otázka, newcastle. či jsou v poz... no, to, to Otázka, hrát. či jsou v pozici, že si to, či si to dovolit, no. Kam pre ne budeme by Vyhráli, víš? To je Ty kokos! Ako... Tak by jasné, že by to bola veľká vec. Obrovská. Ale hmm. otázka, či by, či by to predsa len v nejakom kontexte dohľubom nemali zvážiť. Pretože hmm. Protože ona jedna vec, když to vyhraješ, tak vlastně skončíš uh, stejně v už to je jedno. Ale spíš je to, že ty môžeš vypadnúť v semifinále nebo prohrát ve finále. Pak No a tá európska liga bude nadupaná. Ta Evropská no liga nadupaná. To... Opäť tam zostúpia týmy z Ligy Maestro ešte tento posledný rok. Hmm. Stále tam, len teraz mi napadne, že je tam Liverpool napríklad. No, hej. A Práve no. Proste to spoliať sa na Európsku ligu alebo risnúť z Európsku ligu môže fakt, že v semifinále no, po nejakom prvom dvojzápase dobrom, ale hmm, hmm. teraz hovoriť, že ja Newcastle nehrá Európsku ligu, no asi veľmi nie. Každopádne toľko také krátke vyjadrenie k Chelsea aby sme to nejako uzavreli, že vlastne asi stojíme za tým, že stále ta Chelsea má tie výkony relatívne dobré aj po tomto výbuchu, ale určite sme asi očakávali možno trošku pozitívnejší výsledok, ale tak bolo ovplyvnený jednak tou chybou, tou červenou kartou a tak ďalej, ale stále to nie je taká tragédia, čo týka predvegenej hry u Chelsea. Tak to Sposť. sa asi zhodneme. Určite. Takže nejako to asi uzavrie a ideme na Hero. Yes. Ďakujem uh, všem, kto ste koukali. Uh, přesouváme se na Hero Hero, kde se uvidíme, uh, doufám, že i s váma, že budeme rádi, když se taky připojíte na Hero Hero. No a my se v týdnu uvidíme zase v pátek u podcastu s Inter Milan, který budeme ještě dneska nahrávat. Takže tak, mějte se hezky, vidíme se na Hero. Ahoj. Čaute.